Čože, vítajte u ďalšieho videa. Minulé video bolo, že som išiel hore a spadlo to dole. Lenže vy ste vôbec nevideli, jak to tu spadlo, nie na displej. Takže teraz to urobím ešte raz. A ten iPod položím tu na. Takže to bude presne vidieť, jak to spadne na ten displej. Zase vylezím hore a zase to pustím. Zase to bude zrýchlené a spomalé. Takže to bude úplne nice. Dúfam, že tentokrát to nebuchne, lebo tu budem mať teraz trošku drahšie zariadenie dole. Takže si to ešte pre istotu dám do obalu, ktorý neviem, kde som dal, takže ho nedám do obalu. Takže to bude dosť riskantné, keď to buchne. Ale nič by sa aj tak nemohlo stať. Takže dáme si to takto. Chudák bednička. Ja to ešte radšej odpojím. Ale dopadlo to takisto. Ešte horšie niečo tomu odpadlo.